My sa vôbec snažíme spájať v tých komunikáciách alebo v tých aktivitách pre zamestnancov. Uh-huh. Máme obľúbený formát u zamestnancov Marcové toľky venované ženám. To nie je len o ženách tie Marcové toľky, že tam môžu hovoriť aj muži a môžu prísť muži. Aj prídu. A že dokonca aj prídu. Dobre. Muži hovorili, no a kedy budete hovoriť o nás? My už sme menšina. V rozmanitosti sme sa venovali aj generáciám, kde ja som mala v toku kolegyňu, ktorá je napríklad mileniál a bol tam kolega, ktorý je z generácie Z. Mm-hmm. My sme našli neuveriteľné množstvo vecí, ktoré majú tie dve generácie podobné, ktoré ich spája. Dobrý deň, vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu Očami HR, tentokrát opäť v spolupráci s akčnými ženami a tento podcast točíme pri príležitosti konferencie Equal Pay Day. Ja medzi nami vítam Soničku Sochovú, Head of HR 365 banky. Ahoj, Dobrý Soni. Deň, ďakujeme, ahoj. A druhým mojim hosťom je Elka Kmeťová, Employer Branding and Recruiting Lead 365 banky rovnako. Dobrý deň, Elka, ahoj. Ahoj. Ďakujem vám veľmi pekne, dámy, že ste prišli. Dnes sme si pripravili takú tému, opäť to bude employer branding, dnes taká téma, ktorá veľmi rezonuje, ale pozrieme sa na túto tému trošku viacej z takého toho interného pohľadu, pretože ten employer branding, okrem toho, že komunikujeme smerom navonok, tak najmä komunikujeme smerom dovnútra a to sú tie také pevné základy, ktoré už tu niekoľkokrát v podcaste odzneli. Čiže budeme sa venovať tomu, ako efektívne budovať employer branding aj a vlastne tie interné aktivity, ktoré podporujú zamestnaneckú skúsenosť, možno aj to, že aké tie komunikačné kanály sú u vás najúčinnejšie, verím tomu, že vieme inšpirovať mnohých. A ja len poviem teda, 365 banka je to slovenská banka, ako som sa dozvedela. A pravdepodobne teda nerolujete nejakú stratégiu zo zahraničia, z matky, ale vymýšľate a tvoríte si to tu všetko vy pre svojich zamestnancov. Tak. Takže ja budem rada, ak sa o tomto budeme dnes rozprávať, ak nám možno ešte trošku priblížite 365 banku vašimi očami. Tak 365 banka, v reklame hovoríme, že banka pre dnešných ľudí. Možno niektorí z nás, z vás neviete, že my máme 30-ročnú históriu, ktorá sa spája s brandom Poštovej banky. Stále tento brand používame, ale naša hlavná značka je 365 banka. Retailová, slovenská, s históriou, s produktami, ktorými sa snažíme priniesť aj najúžitečnejšiu radu našim klientom. Nájdete nás na pobočke, ale samozrejme aj v digitále, v našej bankovej apke. Kvále, ďakujem veľmi pekne. Budeme sa dneska rozprávať o tom employer brandingu. A v posledných rokoch sa z toho stala taká trošku možno už aj sprofanovaná téma, ale veľmi trendy téma, taká ľúbivá téma, o ktorej sa dobre rozpráva, dobre diskutuje. Ale predsa len je to také intenzívnejšie tie posledné roky, aspoň za mňa. A čo podľa vás spôsobilo možno tento boom tejto témy? No, za mňa určite boj o kandidáta alebo kandidátov. A bolo to vždy tak, ale v poslednej dobe sa to ako keby zintenzívnilo. Aj tým, že tá konkurencia na trhu práce je naozaj silná. Čiže firmy si naozaj začínajú uvedomovať, že potrebujú pracovať na svojom employee brandingu, aby boli odlišiteľní, aby boli atraktívni a pritiahli tie najsprávnejšie talenty k ním do firmy. No a čo vnímam ďalej, možno ako také faktory, je multigeneračná spolupráca určite. Za mňa tým, že vstupujú nám na trh práce mladé generácie, očakávajú samozrejme, že budú fit aj s firemnou kultúrou, zaujíma ich, čím tie firmy žijú, aké riešia celospoločenské témy napríklad. Takže aj v tomto duchu je employee branding veľmi dôležitý a nezabúdajme aj na našich zamestnancov aktuálnych. Čiže pokiaľ si myslím, že máme zvládnutý interný employee branding, sa to potom ukáže a odzrkadlí na tom externom employee brandingu. Takže určite zapájať interných zamestnancov je tiež veľmi dôležité. Čiže takto by som to možno zhrnula. Taký ten boj o toho kandidáta, ono predsa len mali sme tu prednedávnom, pred pár rokmi také obdobie, kedy ten boj nebol až taký intenzívny. Takže sa tak možno utlmili také tie aktivity smerom k tomu budovaniu či už toho ambasádorstva alebo vôbec nejakého takého takej spokojnosti zamestnancov v spoločnosti. A teraz opäť k tomu tak nejak vraciame bližšie. Mm-hmm. Takže o tom sa budeme tiež rozprávať. Možno otázka k tomu, že ako dlho vy pracujete alebo pracujete s tou témou toho employer brandingu či už v tejto spoločnosti alebo predtým.
Tak ja už 10. rok sa venujem employer brandu a začala som na HR-ku ako business partner a potom som vlastne zistila, že ma neskutočne láka oblasť komunikácia HR alebo spojenia. Mm-hmm. Čiže ja som potom išla do employee branding oblasti. Začala som vo výrobnej firme, potom som prešla, bola som aj v agentúre. Mm-hmm. Tam to mi dalo naozaj veľa, keby aj čo sa týka pohľadu na to, ako to robiť. No a teda je to už 10. rok, no. To je pekný, pekný čas. Sonička? Ja sa tomu tiež venujem už dlhšie. Začínala som zase v nadnárodnom prostredí s employer brandom a veľmi veľa som sa tam naučila, pretože som pracovala nielen v nadnárodnom prostredí, ale aj v takom tom viac menej angloamerickom biznisovom prostredí. A tam okrem zamerania takého brandového na produkt sa už viac ako pred 10 rokmi kladol obrovský dôraz na brand zamestnávateľa. A tak ako sme sa rozprávali o tom, že prečo taký veľký boom, už pred tými 10-15 rokmi bolo veľmi jasné, že keď chcete mať vo firme talentovaných zamestnancov, tak najlepším ambasádorom pre pritiahnutie ďalšieho talentu sú tí ľudia, ktorí v tej firme sú. Čiže keď sa postaráte o nich a keď oni sú vašim nositeľom toho vášho brandu, tej vašej značky, tak tie investície nemusia byť také obrovské na to, aby ste urobili vplyv na nábor alebo aby ste urobili vplyv na udržanie ľudí vo firme alebo zabezpečili ich ďalší rozvoj. Čiže tá stratégia, tá employer brandingová stratégia a tie iniciatívy, ktoré sú v konečnom dôsledku lacnejšie ako taký ten hiring priamy? Lebo toto veľa ľudí sa tak pýta, alebo nechce do toho ísť, lebo možno, že tie prvotné investície sa zdajú byť náročné, ak sa bavím o nejakom videu, kariérnom webe a podobne, smerom na vonok, ale kde sa zase tiež riešia aj tie interné veci. Za mňa záleží, áno, že do akej ako veľkosti chceme ísť, ale dá sa robiť veľmi pekný a taký by som povedal uveriteľný employee branding aj nie s obrovskými budžetmi. My vlastne v rámci 365 pracujeme veľmi veľa s našimi ľuďmi, s internými ľuďmi, s ich príbehmi, čiže snažíme sa to rolovať cez to, čím aktuálne žijeme, čo aktuálne u nás hýbe tou našou kultúrou. Takže dá sa to robiť podľa mňa aj bez obrovských budžetov. A máte nejaké stratégie konkrétne v rámci tohto postavené? Lukáš Hanko v podcaste nedávno spomínal, že dôležitá je stratégia. Určite. Ako ja len doplním, že každá firma má employee branding. To si možno nie úplne každý uvedomí. Že napríklad aj firmy, ktoré nekomunikujú alebo nemajú úplne vymyslené nejaké aktivity pre zamestnancov, tak aj to je nejakým spôsobom správa alebo signál pre kandidátov, pre súčasných kolegov. Čiže ten employee branding tu je, či chceme alebo nie. Čiže je len na nás, že akým spôsobom to uchopíme. A za mňa určite mať premyslenú employee brandovú stratégiu je veľmi dôležité. No a aby som bola možno konkrétnejšia, tak u nás 365 my staviame na takých troch pilieroch, ktoré sme si povedali a ktorým veríme, a to je inklúzia, diverzita jednoznačne, a employee experience a candidate experience. Čiže od toho sa odvíjajú naše employee brandové aktivity. Tak si to môžeme kľudne rozobrať, čo to v tomto ponímaní znamená tá inklúzia, diverzita. Lebo to je taká téma, ktorá sa... Kto skôr? Kto skôr? Téma, ktorá sa dnes tiež veľmi často skloňuje v rôznych diskusiách. Sú k nej rôzne prístupy, rôzne sa žije v spoločnostiach. Tak by ma zaujímal ten váš príbeh, že ako vy k tomu pristupujete v rámci teda employer brandingu. Možno začnem k inklúzii a diverzite tak všeobecnejšie a Júka zasa bude hovoriť o tých konkrétnych veciach, ktoré robíme. Inklúzia a diverzita dneska super moderný pojem, alebo možno trošku teraz sa dostáva z môjho pohľadu trošku do útlmu. Pred takými 5 rokmi to tak intenzívne začalo boomovať. Každopádne z nášho pohľadu je veľmi dôležité pozrieť sa na multigeneračnú spoluprácu vo firmách.
pozrieť sa aj na tú genderovú spoluprácu vo firmách, pozrieť sa aj na tú, by som povedala, vzdelanostnú úroveň alebo zručnostnú úroveň. Aj tá nám tvorí určitým spôsobom diverzitu. A všetky tieto oblasti my sa snažíme vnímať a cez príbehy zamestnancov vlastne priniesť do tej firmy akože témy na diskusiu. A v podstate dôležité je to preto, lebo to je reálny život tých zamestnancov. Aby oni vedeli, že tá firma nie je vytvorená na proste nejakom umelom inkubátore, ale je to, sú to témy, ktoré nám život prináša. A samozrejme sú to témy, ktoré sa vzťahujú v konečnom dôsledku aj na, by som povedala, výkon alebo úroveň spolupráca, dosahovanie výsledkov. Cez túto diverzitu to ide oveľa jednoduchšie alebo rýchlejšie, lebo samozrejme vedecky je dokázané, že tieto diverzifikované týmy dokážu generovať unikátnejšie nápady, rýchlejšie pripravovať riešenie, lepšie vnímať potreby potenciálneho zákazníka. Čiže diverzita postavená na reálnom základe a samozrejme s cieľom posunúť tú firmu ďalej a priniesť nejaký výsledok. Tak, ja by som ešte na Soňu rada nadviazala, že tú diverzitu nevnímame len tak oklieštene, že muži, ženy, hej, alebo vekovo, ale naozaj pozeráme sa na to komplexne a do diverzity nám samozrejme patrí osobnostná diverzita, hej. Mm-hmm. Presne ako povedala Soňa, vzdelanostná diverzita. Čiže všetky tieto veci sa snažíme pretavovať do tých našich aktivít. A súvisí to aj s tým, že čo je nám prirodzené, že tým, že prídem do roboty a zavriem dvere, tak neprestanem byť tým človekom, ktorým som, hej, že mám tie svoje osobnostné charakteristiky, tie svoje radosti, starosti, s ktorými prídem do tej práce a snažíme sa naozaj ukázať tie príbehy tak, ako sú tých ľudí. Takže v tom... Mne sa aj páčilo to, že ste tam spomenuli práve aj to vzdelanie, napríklad, hej, tá diverzita v oblasti vzdelania, alebo častokrát to pozeráme sa cez to len cez takú nejakú malú kľúčovú dierku na tú diverzitu a máme nejaké také možno klišé zaužívané v sebe, že čo to znamená, ale sa mi to páči, že to takto otvárate. A možno aj nejaké také konkrétne príklady, ak môžeme uviesť, ako to u vás funguje, ako sa teda pozeráte možno na tieto jednotlivé časti tej diverzity. Mm-hmm. My sa ako keby snažíme spájať v tých komunikáciách alebo v tých aktivitách pre zamestnancov. To znamená, že ak realizujeme nejaké aktivity, môžem byť konkrétna, a máme obľúbený formát u zamestnancov marcové toľky venované ženám. Uh-huh. Už to bude... Nie dôchodcom, ale ženám. Nasledujúci marec, tretí ročník. Uh-huh. A ten prvý sme robili tak pilotne, že uvidíme, že ako sa to tým ľuďom bude pozdávať. A prišli sme s rôznymi témami, ktoré sú spojené so ženami a išli sme trošku tak, že aby sme aj zbúrali tie mýty. Že nešli sme tak úplne po povrchu. A čo sa nám podarilo zbúrať? No, súlad práce s rodinou, to bolo veľmi silný talk. Musím povedať, že tam sa kolegyne veľmi otvorili. Čo ešte poviem, že bolo zaujímavé, že tieto naše marcové talky sú typické v tom, že ich moderujú naši členovia predstavenstva. Vrátane CEO. To znamená, že tam naše kolegyne zdieľajú naozaj svoje osobné príbehy, skúsenosti s rôznymi témami. A naozaj je to veľmi autentické. Takže to je jeden z tých formátov, ktorý sa teší veľké obľúbe. Tam sa snažíme vždy vyberať kolegyne, ktoré sú z rôznych unitov, rôznych pozícií, rôzne seniority. A kto vám dáva také tipy na tie príbehy? Alebo na tých ľudí, že ktorých oslovíte? Poznáš všetky ty, alebo... Nepoznám ich samozrejme všetkých, bohužiaľ. Ale buď to kolegyne z HR, alebo sú to proste také tie náhodné stretnutia, či už na káve, alebo proste s niekým sa... Že a toto je zaujímavý príbeh, do reči, a hodilo by sa to tam. A povie si, že toto je zaujímavý príbeh, toto chceme určite ukázať. Je to inšpiratívne a tým, že je to naozaj podané, je tam vytvorená taká atmosféra, že naozaj tie naše kolegyne zdieľajú tak, ako to je a tým je to inšpiratívne. Takže potom už to bola taká, by som povedala, že snehová gula, že už vlastne po tom prvom ročníku videli kolegyne a kolegovia, že je to inšpirujúce pre nich, má to pre nich zmysel. Tak sme pokračovali a sme sa inšpirovali tým, čo nám povedali vo feedbackoch. Takže tie ostatné témy boli inšpirované nimi.
Skvelé, dobre. Ešte mám. Ale môže by bolo super aj dodať, že na základe, že to nie je len o ženách tie marcové toky, že tam môžu hovoriť aj muži a môžu prísť muži. Aj prídu. A že dokonca aj prídu. Dobre, aha. A že dokonca sa nám stalo aj to, že si muži hovorili, no a kedy budete hovoriť o nás? My už sme menšina a podobne, čo sa traduje aj v iných firmách. Takže sme mali novembrový tok s mužmi. A to sa nám reálne aj stalo? Že vo, že vo feedbacku sa ozvali kolegovia, muži, že teda aj my by sme takéto niečo chceli a že kedy bude talk pre nás, tak potom by sme zareagovali tak, že v novembri bol talk o mužoch. A kto tvoril tie témy? Témy sme tvorili s kolegyňou a mali sme tam prizvanú aj externú odborníčku, ako speakerku, takže to si myslím, že bolo to ešte aj zaujímavejšie, že to bolo aj z jej pohľadu. Ja len tak akože reagujem na to, že sme im teda komičení vymysleli, že tak na toto sa budete rozprávať. Úprimne, ale tá téma bola tak poňatá, že aby dala priestor tým kolegom hovoriť o tom, o čom chcú a čo je pre nich dôležité. V rámci nejakého well-beingu a proste duševnej pohody. Lebo sme vnímali, že aj to je trošku tak tabuizovaná téma, že čo muži a duševná pohoda. Takže je to tak koncipované, aby sa v tom cítili dobre. A plánujete v tom pokračovať? Určite áno. November sa blíži. November sa blíži, chystáme. Dobre, dobre. Taký ten druhý pilier, ktorý si spomenula, EUK je Employer Experience. A tam čo? Máte prichystané? Alebo čomu sa venujete stratégii tejto oblasti? Tom nám určite napomáhajú aj tieto diverzitné aktivity, ktoré robíme. Čiže to jednoznačne súvisí s tým, akú skúsenosť majú naši kolegovia a kolegyne s našou značkou. Ale robíme pre nich aj iné aktivity ohľadne zdravia, nejakého well-beingu. Máme rôzne obľúbené prednášky. No a minulý rok sme pre nich zorganizovali v sériu toľko duševná pohoda v súvislosti s financiami. Čiže toto bolo tiež zaujímavé. Možno sa nedoplň ma z tvojho pohľadu, že bol to taký iný pohľad na tú duševnú pohodu. Employee experience, čiže zamestnanecká skúsenosť, je u nás v podstate postavená na príbehoch zamestnancov. Je to autenticita, je to ľudskosť, je to aj ukážka našich hodnot. Tak ako sme sa tu rozprávali, že hľadáme tie príbehy a snažíme sa počuť to, čo sa kde šuchne, tak ja som napríklad tento týždeň dostala informáciu, že jeden náš kolega je spoluautorom knihy o bankovníctve, ktorá je vysoko odbornou knihou, a tak sme si hneď povedali, že wow, toto je super zaujímavý príbeh, my tu máme predsa takýchto odborníkov, a už sa začala odvíjať nitka, ktorú vám nepovieme, ako dopadne. Má rôzne smerovania do employer brandingu. Dúfam, že sa nám to podarí zrealizovať, ale hneď sme si hovorili, máme interný komunikačný kanál Expresso, to je taký akože newsletter. Online newsletter pre zamestnancov. Treba ho zviditeľniť, treba toto zviditeľniť v Exprese. Pozvíme ho na talk, aj to by mohlo byť o takejto odbornej téme. Alebo ešte máme ďalšie nápady, ktoré teraz neprezradíme, lebo niečo pripravujeme aj do externého prostredia. Čiže ten príbeh, ktorý sa nám takto podarí získať, už nám o tom kolegovia napíšu, je strašne dôležitý, a to, čo sa snažíme pretavovať v tých príbehoch, je to, že zamestnanci žijú nielen prácou, ale majú aj svoj osobný život. Majú nám priestor. V tom, a záleží to aj na tom, aký si ho urobia, lebo nie všetko dokážeme my zvládnuť, ale hovoríme, ten priestor si treba robiť, lebo keď máš niečo, čo ťa v súkromnom živote teší, ešte to aj prispieje k tomu, čo robíš, potom aj proste celkový dopad na to, ako pôsobíš v tom tíme, akú môžeš dať radu, akú môžeš spoluprácu, tak má to na to vplyv. A preto základom toho brandingu alebo základom toho, na čom staviame, je príbehy našich zamestnancov. Že ja len doplním, že tie piliere nie sú izolované, že naozaj to tak musí tak plynúť, súvisieť, vtedy to dáva zmysel aj tým ľuďom, si myslím. Takže nie len, že diverzita a sek, ale naozaj, že je to presne napojenie na to employee experience, a cez tie príbehy, to, čo tí ľudia robia aj vo voľnom čase, čím vlastne sú, tak tým vlastne ich chceme ukazovať, chceme ich vyťahovať. A ten tretí pilier, teda kandidátska skúsenosť, na tej tretej strane, ako pretavená s týmto všetkým?
Tu tiež ideme trošku tak príbehovo, alebo tak osobne. My sa snažíme veci robiť naozaj personalizovane. V tom vidím takú dosilu, že... Ono je to aj jednoduchšie, lebo potom nemusíte vymýšľať tie scenáre. To tak plínie, tak. To tak plínie. A že čo by som tak, stačí sa prejsť po chodbe, dať si kávu a tí ľudia častokrát povedia, že čo by chceli. Je to pravda, je to pravda. A keď hovoríš o tom, že to tak plínie, tak napríklad my pri istých výberových konaniach zvykneme ešte predtým, ako tie nováčikové nastúpia, si s nimi urobiť taký team call. Vyslovene, uvoľnenie, žiadny scenár, proste zoznámi sa so svojím tímom, so svojím team leaderom, trebárs, s nami z HR. Všetci ste na tom kole? Alebo? Všetci sme na tom kole. A proste týkame si, je tam uvoľnená atmosféra. Čiže vy si potýkate tedy v tom Teamse? Áno, alebo? Áno, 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 hej, hej, hej. Okay. A vlastne prejdeme si tak veľmi uvoľnenie, že čo ich čaká v ten prvý deň, aby vedeli, na čo sa majú pripraviť. Povedia team lídri, že ako bude vyzerať prvé týždne, prvé mesiace, aby aj mali ako keby tú víziu. Že... To je dobre, čo hovoríš, to znamená, že máte nastavený aj onboardingový proces, dobre? Aj onboarding, hej, potom následne, no, keďže potom sa tým pochváliť už takto. Čo ich zaujíma, hej, že vyslovene dáme im také voľné pole, že pýtajte sa a myslím si, že to také veľmi, veľmi friendly, je to veľmi uvoľnené, máme na toho fajn feedbacky, takže snažíme sa aj takto. Čo sa zvyknú tak pýtať kandidáti? Takto? Alebo teda už takmer zamestnanci? No, zo skúsenosti, že ich veľmi zaujíma, že čo budú robiť tie prvé týždne. Že ako keby potrebujú mať tú istotu v tom, že ako bude o nich postarané, takže tam sa dozvedia, že ako bude prebiehať ten presne onboarding, ako bude prebiehať zaškolovanie, čo ich čaká v podstate. Takže na to sa tak asi najviac pýtajú. Ja som dneska dostala zaujímavú otázku, lebo som mala ráno nejaké interview a otázka bola, že aký je ten budúci šéf? Aký je ako líder? A to som si povedala, wow, lebo toto sú veci, ktorými sa my samozrejme zaoberáme, pretože tie týmy sú vedené lídrami, ľuďmi, snažíme sa pripravovať rozvojové aktivity na leadership, ale takúto otázku v interviuách dostávam veľmi ojedinele, ale aj to je súčasťou toho employer brandu, pretože často sa hovorí, že ľudia neopúšťajú firmu, ale opúšťajú lídra. A teda začína sa to asi nejakým spôsobom aj dostávať medzi ľudí. Ľudia chcú vedieť, s kým budú spolupracovať, akí sú tí ľudia v tej firme. A preto ten employer branding by mal byť postavený na ľuďoch, ktorých v tej firme môžu teoreticky stretnúť, alebo ukazujeme aj ten spôsob komunikácie v týchto pre-onboardingových telefonátoch alebo virtuálnych stretnutiach, alebo už aj v tej komunikácii, ktorú dostanú, akým spôsobom je skoncipovaná, že to nie je žiadny formálny jazyk, ale je to ahoj, vitaj, tešíme sa na teba, chceme ťa tu mať, čakáme na teba, budeš robiť to a to a s tým a s tým. Čiže na tomto je vlastne u nás postavený, opäť sa vraciame kolečkom, príbeh, ktorý ponúkame aj kandidátom. Aké kanály vám možno najlepšie fungujú, alebo nástroje na vôbec komunikáciu toho employer brandingu? Interne, ak sa bavíme teda. Ako som spomínala, tak ľudia u nás majú veľmi radi aktivity, kde sú sami zapojení. Čiže to, čo robíme pre nich v oblasti wellbeingu, zdravia, aj duševného zdravia, sú obľúbené témy určite. A čo sa týka tých kanálov, tak zrejme tie marcové talky, to je veľmi obľúbený formát. Ako to vyzerá? Ešte raz len sa vrátim k tomu. To je vyslovene nejaké stretnutie so zamestnancami. Ono to vyzerá takto podobne, ako tuto u teba. Čiže my si v našej klubovni máme také... Klubovňu? Máme klubovňu, tam si vytvoríme takéto štúdio, kde to vlastne vysielame hybridne. Nie je to live. Vysielame to hybridne, čiže môžu prísť ľudia do klubovne osobne sa pozrieť a vysielame to aj online, teda pre kolegov, ktorí sú v regiónoch. No a robíme z toho záznam, ktorý je potom k dispozícii.
No a je to interná aktivita, hej, že nejde to smerom. Je to interná aktivita a tie marcové toľky sú špecifické v tom, že to štúdio, tá klubovňa sa zmení na takú obývačku. To znamená, že sú tam aj také menšie presuny nábytkov. Čiže máme tam takú, chceli by sme proste vytvoriť takú veľmi útulnú a príjemnú atmosféru, aby to aj pre tých hostí bolo príjemné zdieľať. My sme tu už viackrát spomenuli slovo autenticita. A samozrejme, pokiaľ používame teda našich zamestnancov, alebo teda nechcem povedať používame, ale pokiaľ im dáme ten priestor hovoriť sami za seba, to je jeden z takých možností, ako dosiahnuť tú autenticitu. Ale je možno, že ešte niečo iné, v čom ju sledujete, že aby to bolo naozaj autentické? Tie príbehy sami o sebe, no ono... Pokiaľ plánujeme takéto aktivity, tie toľkové, tie, ktoré idú do príbehov, idú do možno aj nejakých osobných príbehov tých ľudí, tak okrem tej autenticity my potrebujeme mať ich dôveru. To je akože na prvom mieste, že oni by inak nezdielali tie príbehy, keby tú dôveru nemali. Takže určite je to o tom tých ľudí počúvať, ešte raz poviem počúvať, že naozaj má ten úprimný záujem a za mňa to nič nestojí a naozaj to znamená pre tých ľudí fakt veľa, že sa zaujímame o to, kto sú, čo sú, ako žijú, ako vidia veci a chcú inšpirovať. Takže u nás to je o tom, že tí ľudia potom už naozaj v tom, keď sú v tom, na tom toľku, tak naozaj idú do hĺbky. Keď sa bavíme o tých ambasádoroch a tých ľuďoch, ktorí vystupujú či už v tých talkoch alebo nejakých takých tých zdieľaní tých príbehov a podobne, veľa firiem má s tým problém, že nevie nejakým spôsobom nalákať, neviem, osloviť tých ľudí preto, aby vystupovali či už vo videách alebo v nejakých rozhovoroch a podobne. Hlásia sa vám ľudia sami alebo ste museli použiť nejakú stratégiu na začiatku? Na začiatok určite bolo treba s nimi veľa hovoriť, že kvôli čomu to chceme, to potrebujeme. Určite im vysvetliť zmysel. To jednoznačne potrebujú vedieť, že kvôli čomu tam idú, aký je zmysel toho toľku a ako vedia prispieť k tej téme. A v neposlednom rade určite vysvetlenie toho, že oni sami budú inšpiráciou. Že naozaj, že keď sme napríklad riešili toľk, ako sa na Slovensku žije samorodičom alebo samoživiteľka, jednorodičom, tak bolo to také, že kolegyne na začiatku idem, nejdem, akože aj chceli zdieľať, ale neboli si isté, že či naozaj sa to skôžou na trh. Ale po tých diskusiách vyplynulo, že chceme inšpirovať. Ak to pomôže, čo je len jednej osobe, tak to má význam. Čiže on potrebuje vedieť ten zmysel, že prečo. A vnímate tam aj potom takú tú väčšiu hrdosť tých ľudí na tú značku, na tú firmu? Lebo toto sa nám tak objavuje väčšinou v tých spätných väzbách od tých účastníkov. Oni dostávajú tak krásne feedbacky. Oni aj mi píšu veľakrát, že aj ide to mimo ten oficiálny feedback, ktorý si pýtame po každej tej aktivite. Tak mi občas napíšu, že toto mi napísali kolegovia, že to je wow, že som pomohla, že som proste nasmerovala, že ako to viem vyriešiť, že to je úžasné. No, tak. Že tie diskusie majú význam. To ich veľmi ako povzbudzuje v tom. Ja som možno len doplnila, že keď robíme s ľuďmi vo firmách, sú to naši kolegovia, naše kolegyne, potrebujete dať obrovskú mieru takého toho psychologického bezpečia. Oni, tí ľudia, vám potrebujú dôverovať, to, jak hovorila Euka, budujete si tú dôveru, že toto proste nejakým spôsobom tým ľuďom neuškodí, alebo nebude to mať práve, že negatívny dopad. A poskytujete im maximálnu podporu, pretože aj tie toky proste sa snažíte nejakým spôsobom pripraviť. Pripravíte aj nejaké témy vopred, prejdete si to s tými ľuďmi, čiže to nie je tak, že sa posadíte v tej obývačke, ale venujete ten čas tým ľuďom, aby sa oni v tom, v tej roli, ktorú dostávajú, cítili bezpečne. A potom nám v tom samozrejme pomôžu všetci tí, ktorí sa toho zúčastnia, ktorých to predpokladám zaujíma. A tým, že dajú otázky, alebo dajú tú spätnú väzbu, alebo napíšu oslovia tých ľudí, tak to je to, čo proste uzatvára ten kruh toho pozitívneho vnímania v tej firme. A vytvára takú komunitu, že už naozaj pri niektorých tých témach vnímam,
že sa začína budovať ako keby komunita, čo je super. Ako dlho robíte tie toľky? Tento marec 2025 to bude tretí beh. Tretí rok. Dobre, super. Držím palce. My sme aj trošku načrtli takú tú nákladovosť celého toho employer brandingu a tej stratégie. Je možno, že niečo také, že čo naozaj bolo, že za málo peňazí, veľa muziky, že čo sa vám tak podarilo v rámci tohto vytvoriť? Asi tak pokračovanie týchto toľkov, že ako som spomínala, že ten pilot bol taký, že sme vytvorili asi my dopredu témy, že čo si mysleli, že bude rezonovať, ale tie ďalšie ročníky boli naozaj už potom inšpirované našimi zamestnancami a tými feedbackmi, že čo chcú oni vidieť, čo potrebujú počuť, čomu by sme sa mali primárne venovať. No a z toho množstva, ktoré prišlo, tak my sme potom v máji vlastne zorganizovali prvú zamestnaneckú konferenciu, Festival rozmanitosti, a tomu sme venovali naozaj veľa času, príprav. A čiže tomu... malo peniazy, ale veľa času. Tak, tak. Okay. Bola to výzva v tom, že naozaj to bolo u nás interne tvorené od kreatívnej idei až po samotnú realizáciu a komunikáciu. Čiže od A po Z. A ty si povedala, že Festival rozmanitosti, a čo to znamenalo? Čo si môžeme predtým predstaviť my, ktorí nerobíme u vás v 365 banke? Bolo to celodenný event pre zamestnancov, bola to interná konferencia. Chceli sme priniesť taký nový formát k našim kolegom a kolegyňam s tým, že zase budú oni ako hlavné hviezdy. To znamená, že dobedná časť mala 3 bloky, opäť 3 toľky, diskusie, rozhovory na tému rozmanitosti z rôznych úhlov pohľadu. No a po obede sa kolegovia a kolegyne zúčastnili takého workshopu s občianskym združením Eduma a vlastne mohli si vyskúšať na chvíľku, ako je to byť v koži človeka so znevýhodnením. Čiže bol to taký komplexný balíček tej skúsenosti, že zažiť tú rozmanitosť aj z inej stránky. A možno sa aj trochu zastaviť, lebo život v tých firmách ide raketovým tempom, by som povedala. Každý deň prídete, ja neviem, otvoríte e-mail, bežná realita, idete na stretnutie z jedného na druhé a častokrát si my hovoríme, že kde je, a v tej práci strávite neuveriteľné množstvo času, viac ako polovicu svojho života. Takže preto sme sa rozhodli, že z času na čas je v tom našom pláne aj takéto ako keby zastavenie tej bežnej rutiny a priniesť nejaký nový inovatívny prvok, ktorý osvieži tú našu myseľ, by som povedala, v spolupráci s kolegyňami, s kolegami môžu niečo nové zažiť, niečo nové si vypočuť a nie len o téme, ktorá sa venuje náklady, výnosy, procesy, ale aj na témy, ktoré sú medzi nami. A napríklad v rozmanitosti sme sa venovali aj generáciám, kde ja som mala v toku kolegyňu, ktorá je napríklad mileniál a bol tam kolega, ktorý je z generácie Z. A bola to veľmi zaujímavá diskusia, pretože namiesto toho, aby sme si povedali, ako sme každý iný a aké máme každý iné potreby, čo sa veľmi často rieši, my sme našli neuveriteľné množstvo vecí, ktoré majú tie dve generácie podobné, ktoré ich spája, že tá ambícia naučiť sa niečo nové, ďalej sa rozvíjať, to sa nekončí za dverami nejakej vekovej kategórie alebo generácie, ale že to v dnešnom svete už sa každý deň naučíte niečo nové len tým, že si otvoríte mobil, alebo vám niekto povie, že ja nekomunikujem na WhatsAppe, napíš mi DM-ko na Instagrame. Neviem, či môžem takto komunikovať sociálne siete. Ale proste bežný život vám prinesie, že a kam si mi to poslal, na ktorú platformu, a mám to v čete alebo to mám v e-maili, proste neustále sa učite, tie komunikačné kanály sa menia a tie naše témy vlastne majú dať do popredia aj to, že napríklad generácie budeme mať na pracovisku rôzne. Dneska tam máme 4 generácie a oni, keď sa jedna minie, tak zas nastúpi tá alfa. Takže oni stále budú a aj boli kedysi nejaké generácie. Možno sme sa tomu nevenovali tak ako keby špecificky, ale proste tí ľudia sa musia naučiť medzi sebou komunikovať. Hlavne spolupracovať. V niektorých momentoch sa pochopiť.
A toto sú v podstate také ako keby kompetencie ľudské, ktoré sú neuveriteľne dôležité pre úspech firmy. My to možno nevidíme hneď na prvú, keď niekde robíme nejakú reklamu alebo nejaký produkt pre zákazníka, ale na pozadí, keď si to rozmeníme úplne nádrobne, sú tam ľudia, musia spolu komunikovať, musia spolu spolupracovať a toto nevadí, že niečo nevieš, to sa naučíš. Ale toto treba budovať a dlhodobo budovať. Čiže aj preto tieto naše aktivity sú zastavením. Samozrejme, je to zaujímavé sa potom o ne podeliť v rámci toho employer brandingu, ale majú priniesť tým ľuďom v prvom rade nejakú hodnotu. Ja len možno doplním, že naozaj chceli sme sa presunúť z tých striktne biznisových tém do tém, ktoré denne žijeme a majú business impact. Že hej, že aj keď sa venujeme naozaj týmto témam, prepájame, presne ako Sonia hovorila, generácie, zdieľame tie skúsenosti, inšpirujeme, tak v konečnom dôsledku má to vplyv aj na tú prácu a na ten pracovný výkon. Teraz si povedala to slovičko biznis, hej, že nie sú to len teda tie biznisové témy, ale vy ste mi spomínali niečo, že máte nejaký taký program, aj čo sa týka teda vášho biznisu, ako takého toho finančného... Finančná pohoda. Finančná pohoda, že skúste nám o tomto niečo povedať, lebo za mňa je to veľmi inšpiratívne, častokrát sa hovorí, že obuvník chodí bosý. Tak. A mnohé spoločnosti na to naozaj zabúdajú, hej. Takže vy na to nezabudete, to ma tak akože celkom zaujalo, tak budem rada, ak tomu venujeme priestor. Že, čo je to začnem. Tá finančná pohoda? My sa veľmi intenzívne v spolupráci s našimi retailovými sieťami zaoberáme témou, ako vzdelávať našich zamestnancov v retaili, aby dokázali poskytnúť najlepšiu radu nášmu klientovi. A vy sme tak hovorili, že fíha, najlepšia rada nášmu klientovi a čo najlepšia rada nášmu zamestnancovi. Lebo máme zamestnancov, ktorí v retaili prechádzajú tým kontinuálnym vzdelávaním. Každý týždeň, každý mesiac majú nejaký prísun nových informácií, argumentov. Budujeme interný portál na vzdelávanie zamestnancov presne o tom, ako predávať produkty a nielen o tom, ako ovládať ten systém, ale ako presne dať tú radu, lebo na to treba know-how, aby ste mohli poskytnúť radu. A tak sme si povedali, no ale veď nepracujeme všetci len v retaili a my, keď sme sa k tomu dostali z HR, že sme súčasťou toho, ako sa pripravuje vzdelávanie, ako sa pripravuje rozvoj zamestnancov a pracujeme na talent programe v spolupráci s ďalšími oddeleniami, sme si povedali, ale poďme to vyzdieľať aj tým ostatným, veď to sú užitočné veci, kedy si brať alebo nebrať hypotéku, kedy ti pomôže spotrebný úver, kedy svojim deťom aké produkty môžeš poskytnúť, čo to investovanie, ktoré pre mnohých ľudí môže byť strašiakom. Takže na to sme vytvorili talky na tému finančná pohoda. Tento koncept ďalej rozvíjame, my ho prepájame aj s našou prácou pre komunity, kde sa snažíme vyučovať finančnú gramotnosť, čiže to, čo my tvoríme zvnútra a ako keby sme to tvorili pre zákazníka, tak sa snažíme o to podeliť. V prvom rade so zamestnancami, ktorí nepracujú priamo v predaji a v druhom rade s komunitami, ako sú od detí, cez študentov, až možno po seniorov. Tá chuť vzdelávať sa u vás v spoločnosti teda je? Aj čo sa tohto týka. A možno sú nejaké iné ďalšie programy vzdelávacie, ktorým sa venujete? Určite áno. Proste živíme myšlienku, že keď sa prestaneme učiť, tak v podstate sami pre seba ako keby zastavíme čas. Pretože, ako som už zmienila predtým, čo i len mobil otvoríte, potrebujete sa niečo nové alebo naučíte sa niečo nové úplne prirodzene, tak takisto je to aj so zamestnancami. A keď si spomenieme, čo nás naučilo nedávne obdobie korony, ktoré bolo také výrazne rezonujúce a samozrejme malo negatívnu konotáciu s chorobou, ale aj výrazne pozitívnu konotáciu, pretože my sme prešli skokovitým spôsobom do nejakej virtuálnej komunikácie, do... Teraz sa potýkame s aktuálnou situáciou, kedy ľudia bojujú s vodou a so záplavami a my môžeme povedať, prosím vás, vy
ste postihnutí záplavou alebo máte problém sa dostať do práce, robíme z domu. Mm-hmm. To sme napríklad robili včera, oznámili sme zamestnancom, tam, kde je to prevádzka možná, ideme z domu, normálne režim, máme na to pomôcky, sme na to pripravení a to isté je s učením. Mm-hmm. Veľmi veľa toho učenia sa začalo organizovať tou virtuálnou formou, to znamená webináre, nahraté videá, obsahy, ktoré sa dali zdieľať. No a v podstate, keď sa to obdobie malo vrátiť ako do toho kvázi normálu, tak sme zistili, že ten normál už sa potom volá nový normál. A ten nový normál spočíva v tom, že veľa vecí prešlo do hybridnej formy. Mm-hmm. My tak, ako sme začali sa pozerať potom, kde zohnať nejakú vzdelávaciu platformu, ktorá bude užitočná pre tak veľké množstvo zamestnancov v takom veľkom regionálnom rozložení, ako má retailová banka, tak sme si hovorili, že potrebujeme využiť nejakého dodávateľa, pretože my potrebujeme to, ten vzdelávací obsah dostať čo najbližšie k tomu koncovému užívateľovi. To bola jedna motivácia. A za druhé, takisto sme sa vrátili k vzdelávaniu zážitkom. My manažerov vzdelávame v našej Leadership Academy presne opačným spôsobom, pretože si hovoríme, že keď chcete získať novú zručnosť, tak si ju treba zažiť. A kde je najlepšie si ju zažiť ako opäť v bezpečnom prostredí so svojimi kolegami. Mm-hmm. Nám sa stalo v tom prvom behu, ktorý sme vlastne začali minulý rok, že ľudia hovorili, aha, teba som videl na tej kamere a to si ty a to v reále vyzerá úplne inak. Mm-hmm. Hej, čiže to bol veľmi pekný moment, že tí ľudia sa vrátili k tomu, vidíme sa, rozprávame o tom, čo kto robí a vy to robíte takto? Aha, to som vôbec nevedel. Čiže to je takisto, zídete sa na školení, kde preberáte niečo, nejakú tému a popri tom získate množstvo ďalších vedomostí o tom, ako prebiehajú procesy vo firme a získate super network, keď idete potom niečo riešiť, alebo keď my niečo riešime, tak my už vieme, že Janko je tam, Peter je tam, Timea je tam a v princípe vieme si tých ľudí veľmi rýchlo k sebe ako keby zavolať, spojiť, spolupracovať. Uh-huh. Ako meriate možno úspešnosť všetkých tých employer brandingových aktivít? Meriate? Tak to najjednoduchšie je po každej naozaj aktivite si dať ten feedback, že dať si tú prácu a opýtať sa tých našich kolegov a kolegyň, ako sa im to páčilo. Nebáť sa aj toho, že čo sa vám nepáčilo. Mm-hmm. Čo urobiť inak, to je za mňa ešte možno, že užitočnejšie. Ako len tie pochvály. Ako len tie pochvály, že nás to posúva dopredu. No a štandardne pozeráme sa na prieskum spokojnosti zamestnancov určite. Ako často robíte ten prieskum spokojnosti? Robíme ho raz za rok. Mm-hmm. Hej, raz ročne. A určite tam vstupujú aj také faktory, ako pozeráme sa, koľko kandidátov nám samých od seba zareaguje do nejakého talent poolu, že proste chce pracovať pre 365-ku. Uh-huh. Aktuálne cez nejaké kariérne weby? Tak, kariérny web? Uh-huh. Že aktuálne som si nenašiel nejakú prácu, respektíve pozíciu na kariérnej stránke, ale chcem u vás robiť, tak proste pošlo životopis do poolu. Takže to si sledujeme a určite aj referál koľko je odporúčaní? Čiže tam máme stabilný prísun CV-čiek, to sa tešíme, takže toto sú asi hlavné piliere toho, ako to sledujeme. Čiže taká fluktuácia? Určite áno, k tomu to patrí prirodzene. Hey. Čiže opäť, máme nastavené vlastné merania, ku ktorým sme prišli nejakým logickým procesom. Opäť nie raketová veda ani jadrová fyzika. Lebo veľa sa hovorí dneska o tých big data a o tom, ako to všetko treba merať a podobne. A niekedy sa v tom tak sami strácame, že všetko možné meriame a, a podobne. Zase z tej našej praxe, hej, že koľkokrát bol otvorený mail, mailingu a bol a nebol a kde sa kliklo. A v konečnom dôsledku mňa viac menej zaujíma to, že koľko mám na konci dňa, povedzme, prihlásených účastníkov presne, niekde. Presne tak. Takže máte to tak podobne? Čiže toto si treba vybrať. My sme sa aj s Euko, keď sme sa o tejto téme bavili. HR je jedno, druhé po obchode, ja tomu hovorím, s najväčším počtom dát. Uh-huh. Tak ako máte dáta o zákazníkovi, máte takisto dáta o ľuďoch. Uh-huh. Veľmi veľa ich máme, hej? Uh-huh. Ale je otázka, ktoré dáta vieme spracovať do takej štruktúry,
aby sme ich vedeli interpretovať a vlastne vytvoriť z toho ten príbeh, ano. Ktorý nám potom ukáže, či sme úspešní alebo nie sme úspešní. A v tomto prípade sme si hovorili, okrem tých klasických, nie každá firma robí prieskum spokojnosti. Keď máte 300 zamestnancov, väčšina z nich vo výrobe, tak proste nerobíte každý rok prieskum spokojnosti. Ale čo hovorí o tom, že máte úspešný brand? No, či sa k vám ľudia prihlásia na kariérnej stránke, to, čo hovoria Euka, alebo keď ich oslovíte, či vám povedia, kto ste? Nepoznám. Aha, 365, jasné, poznám, videl som, pobočky máte, robil som váš klient, robil vás kolega, áno. Čiže my sa rozprávame o tom, koľko máme prísun ľudí, ktorí sa hlásia na pozície, to máme v našom tradičnom reportingu. Pozeráme sa na to, koľko máme percent kandidátov, ktorí sú odporúčení a samozrejme aj od toho, ako sú úspešní, koľko z nich nastúpi. Toto si vie zmerať fakt každý v Excelovom reporte. Ja si myslím, že to je naozaj jednoduché. A potom, keď robíme nejaký aktívny hiring, že oslovujeme kandidátov, tak takisto toto. Fluktuácia je štandardný ukazovateľ, ktorý meriame vo firme. Každý bude rád, keď bude klesať. Samozrejme, aj my sa tešíme, keď sa nám to podarí. Máme však aj pozície ako call centrum a retail, kde proste sú tí zamestnanci v takomto typickom predajnom procese a toto sú zamestnania, kde určite tá fluktuácia je vyššia, ako by som povedala, na ústredí firiem. No, veľa sme si toho povedali. Ja verím tomu, že ste inšpirovali mnoho spoločností, mnohých HR-istov a ľudí, ale nie len HR-istov, lebo dnes sa ten téme employer branding venujú nielen na HR, ale častokrát je to aj otázka, ktorá smeruje smerom k konateľom, majiteľom firiem a podobne, takže verím tomu, že si tu nájdu množstvo inšpirácií, ako sa to dá robiť. Ešte predtým, ako položím záverečnú otázku, by ma zaujímalo, že kde sa inšpirujete možno vy? Že čo je pre vás takou inšpiráciou v tejto téme? Mne strašne veľa vecí. Ja som maniak do vzdelávania, do kurzov, do výcvikov. To ľudia o mne vedia. Takže pre mňa asi bežný život, ľudia ako takí. Milujem sa rozprávať s ľuďmi, takže to je pre mňa veľká inšpirácia. No a samozrejme šerovanie. Šerovanie s expertami, s profesionálmi, aj z iných oblastí. Pre mňa je dôležité neostať v tej svojej HR bubline alebo marketingovej bubline, ale navnímavať aj, ako funguje obchod, ako funguje produkt. Hej, že toto je pre mňa zaujímavé. Sonička? Moja inšpirácia je veľmi podobná. Ja mám takisto také dva smery. Jednak v oblasti bankovníctva ma napríklad inšpiruje to, čo robia iné banky, to, čo robia iné firmy. V oblasti HR sa inšpirujem stretnutiami s ľuďmi z oblasti HR, z oblasti biznisu. Tvorím komunitu aktívne a v neposlednom rade ja proste som fanúšik rôznych blogov, ktoré napríklad talent blogu, ktorý tvorí jedna sociálna sieť, alebo blogov, ktoré tvoria renomová univerzity, častokrát v angličtine, ale toto sú veci, ktoré sú voľne dostupné a ktoré proste prinesú tú prvotnú ideu alebo tú inšpiráciu, ktorú vy potom, alebo ja prispôsobím tomu, čo sa deje, dá urobiť v lokálnych podmienkach. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, dámy. Záverečná otázka smeruje k tomu, že či máte nejaký taký jeden konkrétny tip alebo teda radu pre našich poslucháčov, čo môžu pre ich lepší employer branding urobiť už dnes? Možno, ak niekto začína s employer brandom a bojí sa, že teda, že ako to uchopiť, tak možno postačí na úvod taká krátka inventúra, čo mám, ako vlastne chcem, akú úlohu plniť v životoch tých mojich kandidátov, kandidátiek a tých kolegov budúcich, kolegyň. No a možno si urobiť taký mapping, veľmi krátky, že pozriem sa, že čo sú moje ciele, čo vlastne chcem ja ako firma dosiahnuť. Potom sa pozriem, že kto sú tí moji budúci kolegovia, kolegyne. Ale nielen tak, ako keby, že povrchne, ale zamyslie sa trošku aj nad tým, že čo sú tie potreby, tie motívy, čo riešia a naopak tie obavy, výzvy, s ktorými sa oni potýkajú a ktoré viem ja ako značka vyriešiť. Čiže toto je veľmi užitočné za mňa.
A do tretice je možno určite konkurencia, že akým spôsobom komunikujú iné firmy s tým, s tou mojou cieľovkou a vlastne akú skúsenosť s tou firmou im ponúkajú. A čo viem dať ja. Ďakujem. Sonička? Mojou radou je, urobte si výber, čomu sa chcete v brandingu venovať. Je strašne veľa tém, ale neviete obsiahnuť všetky, preto aj my sme urobili nejaký výber, v ktorom sa pohybujeme a je to pre nás veľmi užitočné. Neopakujte slepo trendy, pretože každý sa vyskytujeme v úplne iných podmienkach a oslovujeme nejakú cieľovú skupinu. Čiže je rozdiel, keď som napríklad výrobný závod, alebo keď robím služby, alebo keď robím startup a podobne. Čiže opäť je to o tom výbere, ktorý je fitom na moje podmienky, v ktorých pracujem. A tretia oblasť, cesta je cieľ. To nie je tak, že začnete budovať employee brand a dostanete sa do bodu, kedy je to hotové. Ono je to vždy len z nejakej časti hotové a vzrušujúce je to, že sa môžete každý rok niekam ďalej pohnúť a každý rok sa môžete niečo nové z toho naučiť. Hej, beh na dlhé trate, ale taký veľmi zaujímavý a inšpirujúci. Mm-hmm. Že je sranda aj počas toho. Je to sranda, určite. Nie len v tom cieli. Ja hovorím, že mám dream job, takže dream pre mňa job. Je to úplne srdcovka. Dobre, ďakujem veľmi pekne, dámy, že ste nám pozdielali svoje vlastné skúsenosti zo svojej vlastnej cesty. Ďakujem za pozvanie. Za employer brandingom a ja verím tomu, že teda aj pre našich poslucháčov čiže množstvo inšpirácií, ale aj množstvo takých nejakých nových nápadov toho, ako hľadať tie cesty, že v čom sme my odlišní a ako si to veľmi pekne povedala aj Tievka, že v čom sme odlišní a v čom vieme ponúknuť tú našu odlišnosť tej našej cieľovej skupine. Takže inšpirujte sa, ďakujem veľmi pekne a pekný deň vám prajem. Majte sa krásne. Ďakujeme pekne za pozvanie. Pekný deň.